Abed! Three times in a day, okay? Myslím, že milión utečencov je teraz v Libanone. To je každý nejaký 5. 6. človek, ktorého som tam stretol, bol utečenec. Ľudia, čo tam prídu, tak kto má peniaze, tak sa má dobre, kto nemá peniaze, tak sa nemá dobre. A keďže tam sú ako utečenci, nejaké občania, tak sú obmedzení tým, že môžu vykonávať len určitý typ prác, ktoré nie sú, myslím, viazané na komory, nemôžu mať vlastne nejakú firmu, nič, čiže vždy sú nútené vykonávať také podradnejšie práce tam. A vzhľadom na tie ceny, ktoré sú v Libanone, tak aj ten ich životný štandard je dosť nižší ako bežných Libanoncov, čo oni teda ťažko nesú. Hlavne tí, čo sú tam dlhší čas. Mám posledný, čo mám. Kde presne si pomáhal? Bol to utečenský tábor v Bejrute, alebo na predmeste Bejrutu v časti Debaje. Je tam veľa ľudí na relatívne malom priestore, z čoho súvisí veľa a nejaké infekčné ochorenie, ktoré sa tam šírili najčastejšie, teda nejaké hnačkovité ochorenie alebo zápaly dýchacích ciest. A potom, čo je také celkom viditeľné tam, je to, že veľa tých ľudí má rôzne psychické problémy. Myslím, že aj z toho, že keď sú tam, tak nemajú peniaze, nemajú prácu, nevedia uživiť svoju rodinu. Čiže veľa ľudí tam bralo aj rôzne teda, psychiatrické lieky. A bol tam tiež vo veľa rodinách aj alkoholizmus rozšírený a také nejaké násilie v rodinách a tak, myslím, že plynúce práve z tohto. Také nejaké frustrácie, že sa v tom tábore nemôže ísť zatiaľ, nevedia, čo ďalej bude s nimi. Dobre, to má normálne spraviť rengen a tak. Môžeme teraz iba toto zaviazať, ale to treba spraviť rengen a podľa rengenu. Ja som teda predtým robil aj v India v Južnom Sudáne a tam tí ľudia, s ktorými som robil, to boli ľudia, ktorí boli celý život chudobní a celý život boli, som povedal, že zvyknuté na také podmienky. A oni vôbec, alebo nie vôbec, oveľa menej tam bolo takýchto psychických problémov, jak títo Sirčania, Iračania a Palestínčania v Libanone. Myslím, že hlavne kvôli tomu, že oni boli zvyknutí na určitý štandard, ktorý naraz stratili. A keď už raz zažili niečo iné, tak ťažko prežívali návrat vlastne späť, povedzme, keď bol v Sýrii majiteľ nejakej firmy alebo bol nejaký zručný remeselník alebo bol aj lekár alebo kto a naraz mal v Libanone prácu nejakú, že tam upratoval, nosil v obchode nejaké vrecia v sklade, tak to prežívali teda ťažko, no. Čo by si vlastne povedal tým ľuďom, ktorí hovoria stále, že prečo neostanú napríklad v Libanone alebo v týchto okolitých krajinách, že vlastne prečo idú k nám, keď tam sa môžu mať dobre? Ja si myslím, že je logické, že idú k nám. Je to pre nich logické. Neviem, či je správne a čo je správne, že koľko my sme schopní akceptovať a utečencov a podobne. Ja sa k tomu neviem naozaj vyjadriť. Ale viem, že ako chápem tých ľudí, čo sem idú a chápem, prečo sem idú, že naozaj tie podmienky, ktoré tam majú, nie sú dobré. A myslím si, že minimálne to, čo robíme, že im poskytneme nejakú základnú zdravotnú starostlivosť, že im poskytneme teda nejaké základné potreby, ktoré oni majú, my môžeme zabezpečiť, tak to by sme mali spraviť. Čo sa týka nejakého celkového riešenia, celého problému utečencov a prečo, koľko, ako chodia, tomu sa nevieme ako lekár vyjadriť. My to mali brať ako ľudí, ako jednotlivcov a nie ako členov nejakej skupiny alebo reprezentujúci nejakú menšinu, väčšinu alebo nejakú národnosť, ale v prvom rade ako ľudí, ktorí teda majú nejaký problém. Ďakujem.